Ahojte priatelia, máte radi čerešne? Ja veľmi. Baba, čo to povedal, že už nemáš viesť na stromy, lebo si už na invalidnom dôchodku. A vyšplhala som sa na taký starý strom, ktorý tu máme už veľa rokov pri ceste, pri dome. Baba, nešerkuj tam toľko, veď si mala zlomený Pedrovi klb nedávno. Priamo Tak mi aspoň ocenenú čerešťu. zo stromu. Také fajné sú, také mesité. Sú tam ešte červíky momentálne. Preto sme ti robili ten Facebook. No. Ty si tu vymeníš všetko za kariéru. Takže prajem vám ešte krásny večer. Ja sa ešte trošku napapkám.